Ja vás zdravím, milé ženy. Prajem vám krásny, pekný deň a možno, že niektoré už máte pekný, pokojný večer, tak ako ho mám teraz ja pri nahrávaní tohto videa a rozhovoru s Jozefínkou, so ženou, ktorá vlastne žije a dýcha aromaterapiou. Jozefínka, vitaj. Ďakujem. Ahojte. Dnes sa budeme spolu rozprávať o aromaterapii a o tom, ako vône dokážu ovplyvniť náš život, čo všetko vône dokážu, ako dokážu podporiť naše zdravie napríklad, ako dokážu ovplyvniť emócie, alebo dokonca zlepšiť, čo som sa dozvedela, aj partnerské vzťahy. No a keďže máme vlastne už také adventné obdobie, tak je vlastne aj o tom, ako vône môžu ovplyvniť pohodu Vianoc. Takže ja verím tomu, že tento rozhovor vás bude inšpirovať a teraz už bez dlhých slov odozdávam slovo Jozefínke. Ja sa jej budem pýtať a ona mi bude odpovedať. Môže byť? Dobre, Jozefínka, tak najskôr také niečo všeobecné. Ako si objavila aromaterapiu a čo ťa k nej priviedlo? Vlastne, ako to všetko začalo? Ja to je tvoj príbeh tak trošku poznám, ale prosím ťa, povedz aj nám, teda aj ostatným. Áno, ďakujem. No, nepamätám si to úplne presne, ale bolo to niekde na tej ceste, keď som vlastne hľadala cestu ku zdraviu, pretože som mala isté zdravotné problémy. Uh, Asi tak okolo 35 rokov. No a popri tom všetkom, ako som študovala rôzne veci, ako sa stravovať, alebo ako žiť celkovo lepšie, tak pri nepamätám si to už presne pri akej príležitosti, ale niekde som natrafila na pani, ktorá rozprávala o konkrétnej spoločnosti, kde vlastne hovorila, že ona teda tou aromaterapiou veľmi žije a veľmi sa jej to páči. A mňa to teda oslovilo, pretože ja mám vône od mladí rada, alebo od nepamätám si, kedy to začalo, pretože vôňa domova a proste vône nás prevádzajú celý život, takže to je niečo, čo je moja téma, niečo mi niekde vonia, nevonia, alebo aj ľudia takisto, takže mohlo to tak začať niekedy, povedzme, že tak 5-7 rokov dozadu Mhm. asi. No, takže dá sa povedať, že vlastne vône ťa ovplyvnili tvoj celý život. A čo ťa na tých vôňach tak najviac fascinuje? Čo je pre teba také, čo si myslíš, že, alebo prečo nás vône takto fascinujú alebo ovplyvňujú? Mm. No, ono je to taká veľmi jednoduchá, ale zároveň aj veľmi hlboká téma, pretože človek si povie, že je to len vôňa. Ale na druhej strane s tou vôňou vieme strašne veľa ovplyvniť. Proste náladu, fakt vzťahy, emócie a naozaj aj zdravie. Takže ono to tak vyzerá povrchne, že je to len nejaká vôňa, niečo mi niekde vonia alebo nevonia, ale keď tá vôňa na nás vplýva nejaký čas, tak naozaj potom dokáže meniť veľmi veľa vecí a ja to teda v živote vidím dennodenne. Proste Mhm. to stačí, že príde niekto v zlej nálade a ja mám napríklad zapnutú takto aromalampu, ako vidíte tu vzadu, a mám tam nejakú vôňu, ktorá upokojuje alebo proste nejakú príjemnú a väčšinou tí ľudia povedia, že taký som bol nejaký rozhodený a teraz mi je tak dobre, neviem to popísať. A, no tak akože takto upokojiť, spomaliť, áno, to chápem. A prosím ťa, môžu vône napríklad aj nás naštartovať. Napríklad teraz potrebujem, ani si nechcem na to spomenúť, teda myslieť, ale potrebujem si umyť kuchynskú linku znútra aj zvon. Môže ma vôňa nejako inšpirovať alebo naštartovať, aby sa mi do toho chcelo trošku viac, alebo to už by som chcela od vôni priveľa. Určite áno, áno, je to vždycky, v podstate s tou vôňou sa dá riešiť čokoľvek, či sa chceme skľudniť alebo zrýchliť, alebo dokonca aj sú vône, ktoré vedia aj podporiť učenie, Naozaj. alebo deti, keď sú veľmi roztržité, takisto ich vedia dať do kľudu, alebo majú proste rôzne poruchy, ako Áno. je toho veľa. Tá vôňa v podstate sa dá použiť v každej oblasti. Dokonca sú vône aj, ktoré podporujú nejakú našu
vzťahovú intimitu. Afrodiziakum napríklad je vôňa dôležitá tiež, takže úplne všade sa to dá použiť. Nádherne, nádherne. A keď sa ťa tak opýtam, alebo keď sa tak zamyslíme nad tým, čo všetko sa dá považovať za aromaterapiu, že je to vlastne už terapia a čo sa dá považovať len za vôňu. Ak môžem povedať len, pretože niečo je podľa mňa len vôňa, niečo je podľa mňa aromaterapia, čo už má nejaké terapeutické účinky. Je v tom nejaký rozdiel, alebo všetky vône sú vlastne zároveň aj aromaterapeutické, nejako sa mi to zle vyslovuje. Áno, no ja som si tiež kedysi myslela, že v podstate každá vôňa svojím spôsobom môže byť terapia, že aj keď si zapalím vonnú sviečku, že aj to ma môže upokojiť alebo môže navodiť nejakú atmosféru. Ale keď som si to tak začala hlbšie študovať do histórie, tak v podstate aromaterapia tu už bola dávno. Boli tu už vlastne starí Egypťania používali, alebo Číňania, Rímania, ale keď sa pozrieme tak dávnejšie, tak u nás to bolo, čo som pozerala v nejakom 20. storočí, to bol nejaký francúzsky lekár, ktorému v laboratóriu niečo vybuchlo a mal tam v nádobe nejakej kadi olej z levandule a vlastne tie ruky, ako mal popálené, tak si ich namočil do tej kadi a bol prekvapený s tým, že teda mu to nehnísalo, veľmi rýchlo sa mu to vyliečilo, zároveň to bolo teda príjemné, upokojujúce, voňalo to. No takže tam niekde začala tá cesta aromaterapie a on ju aj potom postupne pomenoval, tak to založil aj nejakú knihu, nazval. Dokonca aj v druhej svetovej vojne nejaký lekár, keď mu došli antibiotika, tak liečil pomocou olejčkov aromaterapie, čiže esenciálne oleje. Takže vlastne tamto niekde začali pomenovávať, takže nie je všetko úplne aromaterapia, ako sme si mysleli, alebo teda aj ja som si to tak myslela, že aj sviečka, aj voná tyčinka. Tam v podstate spadajú skôr tie esenciálne oleje, ktoré majú možnosť nás liečiť rôznymi spôsobmi. Tam to nie je len, že voniame. Tam to môže ísť aj pomocou masáže, pomocou inhalácie, pomocou vnútorného užívania. Napríklad môžeme si pridať kvapku do fľaše s vodou a môže nás to naštartovať, keď si tam dáme správnu vôňu, hej, že potrebujeme energiu napríklad. Toto všetko sa dá aromaterapiou riešiť. No to by som sa bála si len tak kvapnúť nejak, len tak mírnik zdírnik nejaké esenciálny olej, predsa sú to silice, ale v podstate prečo nie? Môžeme sa na teba obrátiť však, ak by sme veľmi, veľmi chceli nejakú radu. Ja Áno, sa dá sa to. Áno, ja sa chcem vrátiť, si spomenula, keď si vravela, že vo Francúzsku, ja som sa už zlakla, že za aromaterapiu sa začalo považovať niečo, čo sa dialo na dvoroch Madame Pompadour, vtedy, keď tí ľudia na seba liali litre voňaviek, aby nebolo ich cítiť, ako smrdia a potom, lebo sa nekúpali, ale hneď si to previedla na tú správnu mieru. Máš nejaké obľúbené vône? Alebo to záleží od toho, čo práve riešiš, alebo ako máš náladu, alebo máš napríklad nejakého favorita. Môj favorit je levandula, ako tie si kupujem v takých väčších flaštičkách, ale tie ostatné to už mám len tak menej. A ako je to s tebou? No, je ich viacej určite a ono to závisí aj od obdobia, lebo napríklad vlne nám môžu aj pomáhať nás zahrievať alebo ochladzovať, čiže tiež záleží, či je leto, či je zima. Mm-hmm. Ale také nejaké obľúbené, určite k ním patrí levandula, tá je ako veľmi dobrá a dokonca je aj veľmi všestranná, čo veľa ľudí nevie. Každý si myslí, že len upokojuje, ale ona má strašne veľa účinkov od nejakých antibakteriálnych až po mnohé liečivé, takže naozaj tá je veľmi dobrá. Ale napríklad jedna z mojich obľúbených vôň je vôňa, ktorú možno veľa ľudí nepozná, je to neroli. A je to vlastne z kvetu takých špeciálnych, taký ako pomarančovník. Taký, nie je to typický strom, ale taký zvláštny, ale ona je veľmi krásna a je to taká ženská vôňa, ale veľmi príjemná. Ja ju používam aj do vlasov a vlastne ona je aj ako afrodiziakum dokonca. A potom mám rada aj také vône tajomné, ako sú napríklad lotosy. Tých je niekoľko druhov, je modrý, rúžový, biely, tie sú úžasné a tie sú také aj trošku duchovné vraj, nás spájajú s nejakým našim vyšším ja, alebo s Bohom, teda záleží, kto na čo verí. Ale mám rada aj také tradičné, napríklad ako meta, eukalypt,
alebo napríklad aj kadidlo je pre mňa veľmi príjemná vôňa. Áno, to mám rada aj ja, ale musím sa priznať, musela som si na tú vôňu najprv nejako privyknúť. Najskôr som, nie, to veľmi nie. A potom, možno trochu, možno trošku viac a dokonca teraz kadidlo vyhľadávam aj ako súčasť nejakej kozmetiky. Aj kvôli vôni, ale aj kvôli terapeutickým účinkom, ako určite ty máš nejakú skúsenosť taktiež, takže ja len takú všeobecnú. Tak prečo to kadidlo je také dobré, alebo prečo práve mi tak trošku aj vonia, alebo je také zaujímavé pre mňa alebo pre nás, lebo nie som určite sama. No, kadidlo sa hovorí, že je tiež taký malý zázrak. Ono už vlastne v Biblii sa píše, že Ježiš ho dostal do daru spolu s ďalšími. Čiže bol to považovaný za jeden z veľmi vzácnych olejov, ktorý sa vyvažoval zlatom už v histórii. A ono naozaj, keď chceme zvýšiť akýkoľvek účinok nejakého oleja, tak stačí pridať pár kvapiek kadidla a vlastne sa znásobuje ten účinok. No, A plus zároveň takisto má aj tú duchovnú hodnotu, že teda nás takisto napája na nejaké naše vyššie ja alebo s našim duchom spojenie s Bohom. Takže je tam tých sfér viacej. musí v tom niečo byť, pretože keď raz človek objaví tú krásu tej vône, ktorá mne ako vôňa nepôsobila, tak potom už ju chce jednoducho, nie stále, ale vyhľadáva Áno. situácie, kedy sa nejako ponoriť do tej vône alebo kedy si prevoňať ten byt. Ale musím povedať, že musí to byť aj vôňa, ktorá je kvalitná, lebo napríklad v kostole mne kadidlo veľmi smrdelo. Mne z toho bolo zle, až som Mhm. odpadávala. Ale keď som objavila jednu českú firmu, ktorú Ale veď potom môžeš môžem aj povedať, povedz kľudne nám. môžem menovať, je to Takže, Bevit, mhm. tak oni to majú naozaj veľmi kvalitne urobené a naozaj sa tie oleje človek nemusí báť používať aj vnútorne, pokiaľ to tak cíti, samozrejme, nemusí, môže stačiť kľudne aj inhalovať pomocou aromalampy. To je taký začiatok, ale keď som vlastne tú vôňu objavila, tak u nich mi tá vôňa naozaj začala voňať. Aj keď som vnímala, že je podobná, ale je trošku iná. Neviem to popísať. Proste Áno, asi to áno. musí to byť dobré, no lebo akože aj tie oleje, treba si na to dávať pozor. Není olej ako olej. Keď kúpim olej u Číňana, tak toho by som si nedala ani na telo, ani by som ho Chcem nedala. ťa prerušiť. O Áno, akých áno. teraz olejoch rozprávame? O panenských alebo stále o esenciálnych? Esenciálny, esenciálny. Dobre. Čiže ak si kúpiš u Číňana, tak je to, pokračuj, prepač. Áno, ten by som sa bála si dať na telo na masáž alebo aj napríklad do flašky, do vody, pretože tam nemusí byť to zloženie také, ako by malo byť a v podstate ani nevieme ten zdroj, odkiaľ pochádzajú tie oleje, takže s tým by som bola opatrná. Možno tak ako vôňa na záchod, tak dajme tomu, tam ešte by sa dalo, ale inak asi nie. A keď si vlastne sa rozprávame o tej, nehovorím, že tvojej skúsenosti, ale o tých menej kvalitných, existuje niečo také ako škodlivá vôňa alebo nevhodná vôňa? Teraz nemyslím len na tú kvalitu, ale aj na Mhm. samotnú vôňu. Existuje niečo také, že no, že táto vôňa je nevhodná a pre teba už úplne, lebo rozumieš otázke, alebo ju mám povedať trochu inak? Rozumiem otázke, ale priznám sa, že ja potom, ja tak idem s tými vôňami skôr intuitívne, Mhm. alebo vyslovene, keď potrebujem niečo riešiť, tak si to prípadne aj pozriem, naštudujem, mám k tomu aj takú knižku. A keď mi vôňa nevonia, tak proste ju nepoužívam. Ja by som to tak odporúčila. Keď ma k nejakej vôni niečo ťahá, tak asi je to vôňa, ktorú potrebujem. Napríklad je veľmi zaujímavé, že aj vône majú, tieto oleje esenciálne majú aj určitú vibráciu. A čím je vyššia vibrácia, tým je vyššia aj účinnosť. Takže aj toto nás môže priťahovať na tom. Napríklad tá levandula má jednu z najvyšších vibrácií. To je zaujímavé. Aha. V podstate tá levandula je, ako si vravela, úplne najvšeobecnejšia. A ja Mhm. som sa tak trošku zamyslela, pretože rozmýšľala som, ako by som sa ťa opýtala,
Ako by mohli napríklad ženy začať hľadať ako by ju mohli nájsť, s čím by mohli začať, alebo ako by mohli hľadať vône, ktoré by im v budúcnosti mohli, nechcem povedať priniesť úžitok, s ktorými by potom našli nejakú tú rovnováhu. Ako by mali začať ženy s aromaterapiou? Ono je dobré, keď majú možnosť si to u niekoho vyskúšať, že niekto im to treba zdá ovoňať, lebo väčšinou som sa stretla s tým, že keď mám nejaký sortiment vôni a niekomu dám ovoňať, tak ten človek si intuitívne vybere presne tú vôňu, ktorú potrebuje. Ono nad tým netreba premýšľať a je to zvyčajne tak. Aj tie recenzie mnohokrát na tých stránkach sú také, že naozaj, keď niekto mal takto možnosť dať niekomu vybrať, tak ten človek si vybral to, čo potreboval. A stačilo mu možno aj ovoňať len pár fľašiek a povedal, táto vôňa je tá, čo chcem. A nepotreboval ju pomenovať, alebo nepotreboval vedieť, že aká je. Takže, ale keď napríklad si chce objednať, že napríklad túto sa objednáva cez katalóg a neviem vyslovene, tak tam by som išla tak, že čo ja viem, mám rada vône kvetinové alebo citrusové, či mám radšej svieže, alebo chcem niečo ako les, napríklad borovica, smrek. Išla by som takýmto smerom, že človek vie už akože čo mu asi vonia a čo nie, tak takto by som išla. A napríklad platí aj pri esenciálnych olejoch, teda pri tých vôňach, to isté, čo platí pri parfémoch, lebo keď si človek chce vybrať nejaký, teda žena, muž, to je jedno, chceme si vybrať parfém, tak sa traduje, alebo sa hovorí, že človek dokáže vnímať maximálne tri tie parfémy, rozoznať a potom už ako ten čuch je taký z toho zmetený, z tých vôni, že nedokáže dobre vyhodnotiť, či sa nám to páči alebo nie. Lenže viem si predstaviť, že parfémy sú zmesou niečoho a esenciálny olej je čistý. Mm-hmm. Ale aj tak ma zaujíma, že či to platí to pravidlo 3 a dosť, alebo tam už človek môže ovoniavať aj trošku dlhšie. Toho trošku Myslím si, vyhľadať. že to je úplne iné, lebo to je ako keby sme boli na lúke plnej kvetov Áno. a každý kvet má inú vôňu a nezáleží na tom, koľko ich budeme ovoniavať, budeme cítiť tú vôňu. V lese cítime napríklad hríby alebo cítime tie Mm-hmm. borovice a tie oleje sú také prírodné vône, takže to není, že nemyslím si, že by toto bolo. Ja koľkokrát som mala takú maniu, že som objednávala aj 20 olejov naraz a potom som všetky obvoňávala od radosti, keď prišli a cítila som každú tú vôňu. Ono v podstate to stačí naozaj, že človek si to len tak privonia a nemusí to ani kvapkať a už to cítime. Takže uh, nie, myslím si, že toto neplatí. Toto si ale tak krásne prirovnala, že v tej rozkvitnutej lúke ale sú, pretože povedala si to presne tak, ako toto musí pochopiť každý. Úplne, Áno, úplne. lebo je to čistá vôňa. Je to fakt čistá Áno. vôňa prírody. Pokiaľ máme kvalitné oleje, ako sú napríklad tieto Bevit, alebo viem, že je aj doTERRA, ale tá je trošku iná kategória. Tak, ja som radšej, keď je to niekde od nás, Slovensko, Česko, a toto je česká firma, takže mňa to veľmi oslovilo. Dobre, tak je teraz taký čas adventu, takže ja si myslím, že tá téma aromaterapie je taká trošku viac, je taká zaujímavejšia ako v horúcom lete. Mne tu bavka môj difúzer nejaké vône. Ja som si tam dnes dala čierne korenie, potom som si tam dala trošku škorice a klinčekov. Urobila som niečo zlé, alebo dala som tam toho veľa. Ako si spraviť tú... Nehovorím, že mi to smrdí, alebo že mi to je nepríjemné, ale čo ja viem, ak by som to tak voňala, neviem, 4 hodiny, čo by sa stalo? Ako zistiť, alebo ako si miešať tie vône, alebo radšej nemiešať vôbec, alebo neviem, ako sa k tomu postaviť, keď si chceme spraviť ten vianočný čas. Hej, pretože Vianoce, no dobre, tak klinčeky, škorica, čierne korene, to bude super. Ale neviem, či som spravila dobre, alebo nie. Jedla si Sa úplne výborne. smieš. Ja to robím presne takto isto. Ja proste chytím a teraz sa pozerám na tie vône a teraz si chcem dať toto niekedy ich aj 5 namiešam, to je Áno, akože úplne, a potom chodí môj muž a dcera, čo si tam dala, jak to vonia? Všetci chodia a voňajú. To akože vôbec sa netreba nad tým zamýšľať, pretože naozaj tieto oleje, keď sú čisté a tá aromalampa, to je také najprirodzenejšie, že najjemnejšie,
tak tam vôbec akože to nemôžeme pokaziť, aj keby sme tam dali 10 vôní. Samozrejme, že z každej kvapnem 2-3 kvapky, nedávam veľa, hej. A záleží, akú mám miestnosť, hej. Keď mám napríklad veľkú miestnosť, tak tam sa vôbec toho nemusím bať. Keď je menšia, tak menej. Ale vôbec akože tohto by som sa vôbec nebala. A dokonca nie je problém, aj keď máme deti alebo zvieratá, pretože je to prírodzená vôňa. Nie je to ako tie, čo sa dávajú do zástrčky. Tam, keď si prečítame zloženie, tak to je niečo príšerné. To by sme ani nemali dýchať vôbec. Takže toto je úplne v pohode. Súhlasím s týmto, úplne súhlasím, tie vône, tie sú naozaj zlé a takisto ja osobne neviem, či mám správny názor alebo nie, ale veď každý ako to cíti, ja nemôžem vystať ani vonné sviečky vôbec, tie parfémové vonné sviečky a tiež nemôžem vystať Avivaž, ale to sem nepatrí, takže Ja som taká istá. takže Ale viem. ono vlastne tieto sviečky a vône, prepáč, že ti skačem, tak ono je to tak robené, že oni tam aj dajú esenciálne oleje, ale pridá sa tam vždy nejaká zložka, ktorá podporí, aby to silno voňalo a dlho voňalo. A potom je to také neprirodzené, že môže nás z toho až hlava boleť, keď je to veľmi intenzívne. Také typické sú tie do zásuvky, tam sa nastaví tá intenzita a ja som to u jednej zažila a mňa až hlava z toho bolela. Takže pri týchto olejov sa ti to nemôže určite stať. A čo tie vosky, ktoré sa rozpúšťajú, sú to vlastne... Ja som si to pre istotu ani nekúpila, pretože som sa bála, že ma bude boliť hlava tak ako z tých sviečok, ale To je podobné je to ako tie podobné. sviečky. Áno, lebo oni tam, aj keď tam dajú nejaké zložky, že olejov, to sa tak teraz robí, lebo všetci fičia na olejoch, tak sa napíše, že esenciálne oleje. Ale je tam ďalší rad rôznych zložiek, ktoré to musia udržať, podporiť a navyše je to veľmi silné, intenzívne. V živote, keď si dáš do aroma lampy oleje, aj keby si ich tam dala 20, tak nikdy to nebude také intenzívne ako hentie vône a vždycky to bude počase vyprchávať. Takže bude to také vždy prirodzenejšie. Presne ako tá vôňa lesa alebo prírody. Nikdy to nebude až taká intenzita. Takže nie, no. Čo sa týka tohto môjho difuzera, ja ho veľmi používam, teda používala som, teraz našťastie nemusím, keď deti boli chore, tak som im tam dávala nejaký tea tree oil, alebo proste čo som mala, je niečo, s čím by sme mali byť opatrní, keď nie sme celkom fit, alebo je to jedno, alebo pretože niekde som čítala, že malé deti, keď ešte boli malé, že oni nesmú vdychovať eukalyptus. Nevedela som prečo, jednoducho som ten eukalyptus nejako ani nekupovala. Má to nejaký zmysel, alebo som čítala nejakú hlúposť, alebo... Neviem, s týmto som sa úplne nestretla. Skôr len viem, že teda keď niekto s aromaterapiou začína a má treba malé deti, že treba nebola tá mamička počas tehotenstva zvyknutá voňať tie vône, tak tam hovoria, že treba opatrne, alebo chcem bábätko masírovať a chcem tam pridať ten olejček, tak určite sa tam riedi iná konzistencia ako u dospelého. Takisto aj zvieratá. Majú veľmi vyvinutý čuch, tak nemôžu mať takú istú intenzitu, ako má človek. Ale úplne vyslovene, že báť sa konkrétnej vône. No ja si vždycky myslím, že je lepšie zapnúť vôňu nejakú metu eukalypt do lampy, keď treba z dieťatko je nachladnuté a má nejaký soplík, ako by som mu mala dávať nejakú chemiu z lekárne, ktorej je toľko zložiek, že neviem, ako mne to príde prirodzenejšie, takže ale jasné, dám tam toho menej opatrne. Keď je to maličké bábätko, menej určite, ale nebala by som sa toho úplne. Cez ten difúzor postupne, no, tam sa to dá. Áno, áno, ja som trošku odbehla, ale ja som sa vlastne ešte chcela zastaviť pri tých Vianociach, ako čo nám doporučuješ na tie Vianoce, alebo nech si každý robí, čo chce. Môžem si dať rozkvitnutú lúku, alebo červený pomaranč, alebo ak by sme si chceli spraviť tú atmosféru Vianoc, tak by sme sa mali špecializovať na určité iné vône, na také tie vianočné. Existuje takéto niečo, alebo je to úplne jedno? Tak ono záleží, kto čo má rád, lebo tak niekto nemá rád určité vône. Niekomu môže vanilka smrdieť, lebo môže byť príliš sladká alebo silná, hej, takže to závisí od toho, lebo tú vôňu si môžeme namiešať. Môže tam byť nejaký klinček, červený pomaranč, škorica, vanilka, ale môže tam byť aj napríklad nejaká borovica, smrek
Alebo keď napríklad nevieme, tak skvelá na tom je táto firma, že oni majú aj zmesy. Že my si vieme vyslovene kúpiť vianočnú zmes, Merry Christmas sa to volá. A tam už je namiešaný komplex tých olejov, možno 20 alebo koľko. Takže keď si nevieme rady, tak aj toto môže byť záchrana. Pokiaľ nám vyslovene nejaká vôňa nevadí, vždycky sa tam dá pozrieť ten list ingrediencií, že ak je tam nejaká vôňa, že táto by mi nemusela vyhovovať, tak vtedy nie. Ale pokiaľ sa neviem rozhodnúť, že ja som nerozhodná, tak prečo nie? To som ja. Ja som veľmi nerozhodná, potom si toho veľa objednám a potom mi to stojí niekde. Dobre, takže sme sa porozprávali aj o Vianociach, aj o liečivých schopnostiach aromaterapie a vôni. Máš nejaký taký vlastný, taký voňavý rituál, čo tak vlastne zaradíš do každého, do dennodenného života, alebo rituál ani nie a tie vône berieš takto sporadicky? Ja tie vône mám v podstate všade, vo všetkom. Či používam aromalampu alebo v kozmetike. Ale napríklad taká zaujímavosť, že ja si miešam vlastný šampón. Zaujímavé. Áno, lebo proste už som bola trošku unavená z tých komerčných a nevyhovovali mi, stále ma sebela pokožka a nemám rada, keď je to veľmi parfumované, vadia mi rôzne veci, tak som sa proste rozhodla a mám k tomu knižku, kde vlastne sú tie návody. Stačí si kúpiť nejaký šampónový základ, on má nejakú aloe zložku a potom už si tam človek môže namiešať, buď podľa toho návodu, alebo aj trošku intuitívne, napríklad keď mám obľúbenú levandulu, tak môže tam byť levandula, pretože ona je teda liečivá, aj upokojujúca, aj voňavá. Takto napríklad je dobrá aj meta, takže mám takú zmes, aj zmes olejov, ktorú si objednávam, že je vyslovene na vlasy, hair sa volá, ale plus si tam ešte pridám tie svoje vždycky. Takže vlastne, ak tomu správne rozumiem, ten šampón si nemiešaš kvôli tomu, aby ti voňal, ale kvôli tomu, aby mal nejaké aj tie nejakú pridané účinky, liečivé účinky, alebo, no, nechcem povedať liečivé, Áno, lebo lebo... ja trošku viem aj tie oleje, ktorý ako funguje, že treba, keď sa mi mastia vlasy, že meta je osviežujúca, pôsobí na toto, tak tam dám metu, alebo tea tree je taký antibakteriálny, hej, že treba žijem v prašnom prostredí v Bratislave, tak trošku potrebujem aj prečistiť tú pokožku. Takže ja viem aj tie účinky, takže aj podľa toho si to tak dám. No, pokožku máš krásnu. Takže áno, áno. Ale chcem sa opýtať, pridávaš si kvapky alebo kvapku esenciálneho oleja aj do nejakých krémov alebo do sér, alebo radšej do toho sa nemiešaš? Lebo niekde som čítala, pridajte si zo pár kvapiek do vášho obľúbeného moisturizéra a budete, ale si myslím, no dobré, ale veď keď si tu dám nejakú kvapku do krému, veď ja to ani neviem takto nejako zamiešať, aby bolo rovnomerne rozptýlené, alebo no neviem. Dávaš si esenciálne oleje do... Ja to nerobím, aj keď by sa to, môže sa to, prečo by sa nemohlo, sú také vyslovené olejčeky, ktoré sú akože s kolagénom a podobne, ale ako No, na čo? Ja si rovno objednám oleje, ktoré mi vyhovujú. Ja používam teda nie krémy, ale len vyslovene oleje. Buď zmesi, alebo si miešam. Treba v lete používam viacej malinový, lebo má viac ochranných no, faktorov. V zime si dávam také aj hydratačné, že treba si miešam argánový a do toho si miešam aj nejaké gold zmes, napríklad tá je aj protistarnúca. To už sú namiešané s olejmi konkrétnymi, takže ja už tam nepridávam, lebo ja si miešam oleje navzájom. áno, čiže nekupuješ si krémy, ale ty si Áno, nepoužívaš práve len tie oleje. Áno, správne áno, to porozumiem. áno. Výborne. Tak, Tak, tak myslím si, že neskončíme pri jednom rozhovore voňavom, ale na budúce sa rozprávame trošku aj o tej ale ešte môžem doplniť, ma napadla taká vec, že napríklad si robím po kúpeli, keď sa natieram olejom a treba som si holila nejakú časť tela, áno, tak áno, je olej, ktorý funguje na to, aby vlastne tie chlopky nezarastali, aby tá pokožka bola áno, dobrá, áno, ošetrená, tak je na to áno, špeciálne tiež áno, esenciálny olej, áno, ktorý si stačí len kvapnúť, fakt, že kvapku a to spotrieť do toho základného oleja, čo môže byť nejaký mandlový, áno, jojobový, aký áno, nám vyhovuje a áno. vlastne s tým sa natrieť. A naozaj to funguje, že teda tá pokožka je potom výborná.
A v podstate aj zabráni sa konkrétne, keď sme pri holení a vieš, niekedy tie chlopky tak vrastajú dole, aj toto môžu tomu pomôcť práve tie oleje, alebo to Áno, by áno, som chcela určite. veľa. Áno? Áno, určite, určite. Ale tam je viacej vecí, ktoré treba dodržať. Áno, Tam treba áno, mať aj áno, tú áno, žiletku dobrú, áno. aj proste veľa vecí. Ale áno, aj ten olej pomáha tomu, lebo on tam má nejaké aj čistiace, dezinfekčné účinky a tak ďalej. Takže hej. Tak to je dobre vedieť. Ešte by ma zaujímalo, robia ľudia nejaké chyby, čo sa týka aromaterapie alebo výberu vôni alebo miešania vôni. Ináč vlastne si už spomenula, že namiešať si môžeme čokoľvek, čo chceme, ale celkovo v používaní esenciálnych olejov alebo voňavých olejov robia nejaké chyby, ktoré by nemali robiť, ktoré vlastne nepatria do starostlivosti o pleť alebo celkovo o domácnosť. Ja si myslím, že skôr sa toho ľudia boja, že je to taká neznáma oblasť a sú na to takí príliš opatrní a pritom kupujú si veľa všelijakých produktov, ktoré sú možno oveľa horšie a toho by som sa možno viacej bála, Áno, ako napríklad aj používanie rôznych aviváží, áno. ktoré sú není úplne ekologické alebo také prírodné, tak toho by som sa možno viac bála ako tých olejov. Takže Mhm. skôr je to taký ten strach z toho nepoznaného, že je to zamerané viac tak prírodne, takže toho sa nikdy netreba báť, lebo tá príroda nám vždycky pomáha a neuškodí. Takže Ale v podstate treba pripomenúť, že vlastne olej ako čistá silica sa nemá dať na pokožku, vždy sa musí zmiešať s tým nosným olejom, áno, alebo panenským olejom. Dobre, Je to dobré, áno, ale môže sa aj čistá dávať, ale napríklad keď viem, že mám nejaké alergie, tak tam by som bola vtedy opatrná. Pokiaľ viem o nejakých konkrétnych, hej, že napríklad nie každý znáša citrusy, alebo napríklad aj pri tom miešaní, hej, že keď si miešam napríklad aj ja, ako to robím, tak citrusy napríklad nie sú dobré dávať na pokožku v lete, pretože veľmi reagujú so slnkom. Čiže určite nejaký citrón pomaranč si nebudem miešať do oleja, ktorý si budem dávať v lete na pokožku a vystavovať ho slnkom. To je veľmi zlé. práve teraz ty tu ovoniavam grapefruit. Citrusy mám veľmi rada, práve najviac ten grapefruitový a červený pomaranč. Tak, čo sme už prebrali? Prebrali sme detičky, prebrali sme chyby. Zaujíma ma nejaké také na odľahčenie. Poznáš nejaké mýty, čo sa týka aromaterapie alebo tých esenciálnych olejov? Čo ja viem, Mýty, ale esenciálny olej ti vyliečí, čo ja viem, bradavicu. Mýtus, myslím si. mohol by, keď sa určí Ale, ten správny. no, Prečo by nemohol? Vždycky sa to dá. Ale mýty, no skôr si myslím, že také mýty sú v tom, že ľudia si myslia, že aromaterapia je aj to, čo všetko vonia, že sú to treba aj tie sviečky alebo vonné tyčinky, ale to nepatrí do aromaterapie konkrétne. vlastne to, čo sme rozprávali Áno, na začiatku. Ozaj, a tie vonné tyčinky, no mne ešte neulahodila žiadna vonna ani tyčinka. mne. Niekomu sa to páči, je to zase niečo úplne iné však, ako Áno, to je úplne niečo iné. no, myslela som si, no, toto nie je moja cesta a ako si povedala, asi ani tvoja. Dobre, Jozefinka, tak myslím si, že už rozprávame veľmi dlho, ale som presvedčená, že sa ešte vrátime k tejto voňavej téme. A, tak posledná moja taká otázka. Je tá aromaterapia, ktorej sa venuješ tvojim koničkom, alebo vidíš v aromaterapii tvoje poslanie a chcela by si to robiť ako profesiu v budúcnosti? Pretože ešte pred rozhovorom si mi vravela, že sa považuješ za amatéra, čo si ja vôbec nemyslím, ale tak si to povedala. Takže chcem sa ťa opýtať, či budeš v tom pokračovať a vnímaš to ako poslanie, budeš nás vzdelávať alebo pomáhať, alebo ako vidíš tú budúcnosť ty a aromaterapia. Tak mňa to baví a pokiaľ bude o to záujem, tak prečo nie? Pretože ja to robím vo svojom okolí, som tým známa. Zo mňa sa už rodina smeje, že vždycky pod nám niečo namiešať, keď má kdokoľvek akýkoľvek problém. Aj manželovi na masáž, keď
ja neviem, bolia kríže alebo niečo, takže ja vôbec s tým nemám problém, baví ma to a vzdelávam sa v tom, takže pokiaľ by bol záujem, prečo nie? Dobre, tak vieme, na koho sa máme obrátiť. Tak vlastne ja som ťa predstavila už v popisku, ako v popise nad videom, ale ak by náhodou niekto zabudol, tak Jozefinka sa volá Jozefina Krasňanová a žije v Bratislave a je tu s nami v našej skupine na Facebooku, takže pokojne sa na ňu môžete obrátiť s akýmikoľvek otázkami. Ja ťa ešte pekne poprosím, myslím si, že by sme mohli zverejniť tú firmu, ktorej práve ty dôveruješ, od ktorých berieš kvalitné esenciálne oleje. Určite áno. Ja si potom vypýtam ešte presný názov, ale môžeš nám povedať, ak by sa náhodou niekomu nechcel očítať, tak nech to už vie teraz. Áno, je to Bevit, ale je to s dvojitým B. Áno. Bevit. A .cz. Áno? áno, a v podstate ešte by som tam len doplnila, že aby sa ľudia nebali zaregistrovať, pretože k ničomu ich to nezavezuje. Hneď majú 30% zľavu a je úplne jedno, či si objednajú raz za mesiac alebo raz za rok. Takže Majú len z toho výhody. áno, čiže zaregistrovaním nevzniká nejaká povinnosť, že musia Nie predávať vôbec. raz alebo niečo také. Fajn, tak to... Ako tam, pokiaľ niečo splnia, samozrejme im tam odomýka nejaké úrovne vždycky, áno, že môžu si nejaký ďalší olejček kúpiť lacnejšie, ale není to žiadna povinnosť, ani nikto ho nikoho nenaháňa, nenúti, ani nejaké otravné maily nechodia nič. Keď sa na tú stránku prihlásia, tak vidia tie akcie a keď chcú si objednajú, keď nechcú si neobjednajú. Tak to je skvelé. A vieš nám povedať, koľko stojí taká nejaká... No ja mám úplne inú spoločnosť, ale koľko stojí taká flaštička takého dobrého, kvalitného, esenciálneho oleja, aby sme mali predstavu asi. No, to je, záleží, či to je zmes, alebo je to jednodruhový. Jednodruhové sú vždycky lacnejšie, tie môžu stať tak 15-20 eur. Mhm. Vždycky to odporúčam v tej akcii kupovať, pretože oni stále majú na niečo akcie. Je mesačná akcia, týždenná akcia, je ešte aj v stredy mávajú, že 3+1 zdarma. Takže tie lacnejšie môžu byť tých 15-20 a tí drahšie môžu byť aj 40, ale sú tam oleje aj za 100, za 200. No Taký dobre, lotos tak napríklad. to už je To už hudba je iný level. budúcnosti, keď Hej. keď sa do toho viac zamilujeme a keď budeme tomu viac rozumieť. Dobre, Jozefinka, tak ja ti Áno. veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Trošku to trvalo dlhšie, ako sme plánovali, ale hádam sme naše posluchačky nenudili. Takže teším sa na teba v našej skupine a prajem ti krásny, pokojný predvianočný čas, pekné Vianoce a niekedy na budúce dovidenia. Majka sa krásne. Ahoj. Ďakujem. Aj tebe krásne Vianoce aj všetkým. Ďakujem.